vážený, veľký potles na úvod. Otvárame traktorový ročník 2025 a na úvod kto ženy ako Michal Filo, za ním jeho otec Peťo Filo, hlavný organizátor. Vidíte trať, ako sa točí, teraz sa bude cúvať do garáže. Pany jsem odložil stranické si uložil školu bez svéna cázavou zámě. A teraz sa spraví veľký kruh. Čo najrýchlejšie okolo pneumatiky. Výborne. No a pokračujeme smerom na cestu s malým traktorom. Áno, môžete sa pozerať. Toto je predkolo, ktoré určí, ako vlastne bude každý traktorista chodiť. Samík. Samozrejme, že ocino pôjde s nimi v rámci doprovodu. No ale medzi tým vidím, že už Peťo prichádza, teraz sa bude viazať reťaz. A čo najrýchlejšie musíme prejsť túto ťažkú pasáž. Ideme do tej jamy v prvej, druhej. A poďme na to. Ideme skúšať, či sa to podarí alebo nie. Pridávame plný výkon, ťaháme. Poďme. Áno, tak. Ten najmenší traktorista, jeho meno je Samuel Biskup, čiže Samík, áno. Pozeráme sa, vážení, my sa prichystáme s časomierou. Kde sú ruky? Veľký potles, takže ideme na to. 3, 2, 1, teraz Samík, poď, tak ideme, plný výkon. Výborne, snažíme a budeme pomaličky, ale isto cúvať do garáže. Tak, zacúvame, poďme. Výborne, vážený, kde je potles? Poďme, Samík do toho, poď do garáže, poď. Áno, dopredu, zatiaľ výborne, dobrý čas. Spravíme kruh okolo kolesa. Super, pokračujeme ďalej, smerom na cestu. Do takej nebezpečnej zóny, dúfam, že to zvládne na výbornú. A pôjdeme do tých veľkých jám. Áno, pozbudzujeme, poďme. Pridáme plyn a ideme dole. Výborne. Áno, super, takže nezapadol a ideme do cieľa. 3, 2, 1... Poď a teraz! Takže tak, Samík má čas, keď sa dobre pozerám, 5:35:26. Dobre, sme presne na čiare, tak sa prichystáme. 3, 2, 1, poď! A ideme, veľký potles, toto je naša lady, v ružovom traktoríku Zetor 05. Jasné, každý traktorista, ktorý si odjazdí svoju trasu, si musí zaparkovať traktor na svojom mieste, na akom momentálne teraz stojí. Takže keď sa budete vrácať do cieľa, treba zaparkovať traktor tak, ako stojíte v tejto chvíli. Je to jasné? Ja si myslím, že áno. Ale my tu máme našu lady, takže treba zatlieskať naše lady. Poďme v tejto chvíli prichádza do tej najvyššej, najťažšej pasáže. A blíži sa pomaličky ku cieľu. Poď, pridáme, pozbudzujeme. Áno, naša lady. Áno, už sa blíži, poď, plný výkon, no poď, ideme. 1, 2 a teraz. Výborne.
Máme tu čas 5:20:49, to si zaslúži veľký potlesk. Naša lady 5:20:49. Ideme! A ideme do garáže, cúvame. A ideme kruh okolo gumy. Zatiaľ máme čas 0:26, výborne. Je to v rýchlom prevedení, pokračujeme ďalej. Ideme na hlavnú cestu, pomaličky budeme zachádzať do lesíka. Žilina, Opal Trans, ďalej tu máme Ajos, Rajec, Ruhmas, Ezero, Drevo Max. A viažeme, ťaháme, aj to, ťaháme koleso. Poďme po tú našu značku. No výborne. Čas máme 2:43 a už sa blížime do týchto veľkých jám, ktoré sú tu prichystané špeciálne pre vás a ideme plný výkon. Poďme, prechádzka dole, ideme, tak, poď, plný výkon, veľký potles, poď a ideme. Plná doľava a v tejto chvíli 3, 2, 1, teraz! Super. Máme čas 3:04:62, takže veľký potles. Poďme do tých vln. Dúfam, že to prejde čo najrýchlejšie a že nebudú problémy. Minulý rok sa ťahalo, ale dúfam, že tento rok to bude OK. Takže veľký potles pre Jožka, ideme do tých vln, poď, ideme dole, v tejto chvíli, poď. Treba to riadne rozbehnúť, poď. Stále, poďme, pridáme, plná doľava, ideme, poď, 3, 2, 1, teraz, výborne, takže veľký potles pre Jožka, čas 6:01:80. No dobre, takže veľký potles pre Jančiho, my sa prichystáme a ideme, 3, 2, 1 a ideme! Hrotič, čas 3:04:62. Trojkolka už viaže a teraz bude ťahať. A my ostatní netreba zabúdať, keď budete vychádzať z garáže, musíte spraviť kruh okolo pneumatiky. Keď ten kruh nespravíte, budú sa vám pripočítavať trestné body, takže 10 sekúnd, keď nespravíte kruh okolo pneumatiky alebo nejakú disciplínu. No ale pokračujeme ďalej trojkolkou, ktorá sa blíži do nebezpečných vln v tejto chvíli veľkou rýchlosťou. Takže vážení, veľký potles, poďme na to, poďme, pozbudzujeme ďalšieho súťažiaceho, ktorý sa pomaličky ale isto stráca dole v tej veľkej jame, prechádza z jednej do druhej vlny ako na vode. Zatiaľ výborne, prichádzame veľkou rýchlosťou do cieľa. 3, 2, 1, teraz! 4:15:34 plus 10, takže čas máme 4:25:34. Takže vážení, musíme odštartovať nášho kosúra. Prichystáme sa. 3, 2, 1 a poďme na to! Potles veľký, vážení, toto je on, toto je kosúr, takže poď! Nesmieme zabudnúť na tú gumu, takže kruh okolo gumy. Tak. Poďme okolo gumy, výjazd smerom na cestu. Výborne a ideme ďalej. Zatiaľ veľkou rýchlosťou s časom 0:38, čas nášho kocúra. Čas je 2:18 a pokračujeme. Po tomto preteku, po kocúrovi si dáme krátku prestávočku, budeme čakať na našich cyklistov.
Medzi tým si môžeme spraviť ťahanie lanom, disciplínu. Kocúr už ťahá pneumatiku, dostáva sa na značku stanovenú, odopájame reťaz. Zatiaľ je čas výborný, čas 2.50, no zatiaľ výborne. A pokračujeme, ideme do vln, takže vážený, kocúr sa blíži, veľký potles v tejto chvíli, ideme do tých veľkých vln, blato, voda a dúfam, že riadny výjazd smerom doľava, takže blížime sa, poď. Trošku sprchy a ideme plný výkon, poď sem doľava, vážený, veľký potles, kocúr sa blíži, 3, 2, 1, teraz! No super, čas je to 3.16.49, takže kocúrovi vážený, veľký potles. Takže veľký potles nášmu typovi v tejto chvíli. Máme odštartovaného ďalšieho traktoristu, ktorý bude pomalička isto zachádzať do garáže. Výborne. Máme 6. traktoristu. Teraz sa spraví veľký kruh okolo pneumatiky. Výjazd z pneumatiky, zatiaľ je čas 0.36 a pokračujeme na hlavnú cestu. Pozerám 3.30, výborne, ťaháme na značku. Tak. Rýchlo sa to odpojí a pokračujeme ďalej. Pokračujeme k našim vlnám. Výborne. A ideme. Poďme. Blížime sa opäť do vln, ktoré sú tu prichystané. Aj s takým malým osviežením, takže vážený, toto je typo, ktorý prichádza do tej najťažšej časti tejto trate. S veľkým potleskom, poďme, pozbudzujeme, toto je typo. Poď, dole, ideme. Áno, výjazd a plný výkon doľava. V tejto chvíli 3, 2, 1, teraz. Super. Čas máme 4.14.74. No a medzi tým sa prichystá na štartovacú čiaru ďalší súťažiaci. Je to Poliak, číslo 8, nech sa páči, Peter Piroš. Poliak sa prichystá na štartovacú čiaru. Až nám to rýchlejšie odsypa. Takže nech sa páči, číslo 8, Piroš, Peter Poliak. Nech sa páči. Rýchlo odviazania, pokračujeme na vlny. Takže zelená s veľkým potleskom, ktorý sa blíži s veľkou rýchlosťou. Poďme na to. Voda prichystaná. A poďme do zákopu, poď. V tejto chvíli, kde je potles, vážený, poďme, veľký potles. Poď doľava, plný výkon. 3, 2, 1 a teraz. Výborne, máme tu čas 4.16.29. Traktor s pôvodom z Poľska, z mesta Opole. Keď som traktor dopratal domov, tak na druhý deň sa mi pomiešali rýchlosti a robil som generálku prevodovky a motora. Takže nechoďte nikdy kupovať traktor do Poľska, bez toho, aby ste sa na ňom predtým deň odviezli. Áno, to si zaslúži veľký potles, pretože potom vás čaká veľká generálka traktora. My môžeme odštartovať nášho Poliaka s číslom 8. Tak prichystaný. 3, 2, 1 a poď! Zatiaľ sa nám prichystá na štartovacú čiaru Starenka, nech sa páči. Milan Lednický so Starenkou sa prichystá smerom na vlny. Takže poďme, veľký potles v tejto chvíli, poďme, Zetor 25Ačka, káza do vln, poďme na to. Kde je ten potles? Vážený, veľký potles, poďme, áno, výjazd a ideme ľava, plný, 3, 2,
teraz. Takže máme čas 03:33:74. Tak ja som tu bol všetky 3 ročníky, traktor z roku 49, tento rok máme 76. výročie, zadok Škoda 30, motor Major. No a my sme prišli sa zase zúčastniť a pred nami išla tá ružová lady. Tak tento čas nechceme pokoriť, my sme gentlemani. Áno, to si zaslúži opäť veľký potles pre našu starenku a sme prichystaní na tej štartovacej čiare. Takže čas v tejto chvíli 3, 2, 1 a ideme na to so starenkou. Takže veľký potles, vážený starenka, v tejto chvíli po tretíkrát, to znamená, že aj minulý ročník tu bola, aj predminulý a uvidíme, ako to bude tento rok. Či to bude lepšie, keď si pozrieme tie časy z minulých rokov, ktoré máme určite v pamäti však. Dobre. Idem cíľa do garáže, potom bude veľký kruh okolo kolesa, vyjazd na hlavnú cestu. Pozbudzujeme svojho favorita, starenka. Škoda 30. Čas máme super. Tu lady určite neprekonáme, pretože máme čas 6:05. Takže môžeme ísť v kľude. Lady mala 5:20. To určite neprekonáme. Takže vážený veľký potles, toto je starenka, sa blíži do cieľa. V tejto chvíli plná ľava, ideme. 3, 2, 1, trošku zatrubíme. Raz, dva a v tejto chvíli je tu čas 6:23. 6:23, 31 s potleskom pre starenku. Súťažiaci druhý z minulého roku, takže uvidíme, či prekoná sám seba. Prichystaný na štartovacej čiare. 3, 2, 1 a poďme na to! Šikovný, zatiaľ má čas 22, no výborne, kruh máme za sebou a pokračujeme s veľkou rýchlosťou smerom na hlavnú cestu. Čas je výborný, 28, 29, 30, 31, 32 valí na plný výkon, vidíte, to sa snaží. 2,54, 2,55 a vchádzame medzi vlny. Takže vážený veľký potles, poďme na to. Minulý ročník na druhom mieste. Práve s touto mašinou, s touto veľkou červenou mašinou, ktorá vchádza do vln a poďme, potles, vážený potles, potles a ideme, čas sa blíži, už sme v cieli, cieľová rovina, áno, teraz, čas je 03:17, no super, dá sa povedať, že zatiaľ je na prvý, druhý, na 3. mieste, zatiaľ na 3. mieste. No, je to traktor čisto na robotu a to na ňom aj vidno, ale je spoľahlivý. Áno, je to traktor čisto na robotu, je to spoľahlivý Zetor 7011, takže sme prichystaní aj s časomierou. Takže Franto je prichystaný na štartovacej čiare. Ideme. 3, 2, 1 a poď, Franto, poď, takže potlesk. Teraz pôjdu traktoríky s pohľadom 4x4, aby som nezabudol. Takže do 11 boli všetko predné pohony alebo zadné pohony a teraz pôjdu 4x4 pohon. A teraz máme super čas, to znamená, že ak sa tak pozerám, je to len 33 sekúnd. Super, dobre. Takže ideme, už sa nám tu blíži Zetor, takže vážený veľký potles, ideme na tie vlny. Tá najväčšia, najťažšia pasáž v tejto chvíli. Poďme na to, kde je voda? Nemáme vodu, no je sucho, neprší, takže není voda. Čas máme 3:42, 3:43, 3:44, 3:45, 6, 7,
3:48:9, 3:48:16. Časomíra taktiež prichystaná, môžeme ísť. 3, 2, 1 a poď na to. Martinka, poďme, veľký potlesk. No a medzi tým sa nám prichystá na štartovacú čiaru 40 odves reťaze. Áno, Martinka sa snaží sa, štvorkolka taktiež. Áno, nastupujeme a ideme sem na vlny. Takže pozbudzujeme našu Martinku, našu favoritku v tejto chvíli. Poďme všetci s potleskom, toto je Martinka, prvá štvorkolka. Poď a ideme. To musí byť ľavá zadná, 4x4. Prvá štvorkolka, poďme Martinka, poďme na to. Poďme dole, poďme do tej vody. Áno, potles vážený, poďme na to. Potleskom, ideme, pridáme a ideme doľava. Zrýchlujeme, poď. Raz, 2, 3, koniec. Máme tu čas 4:18:71, no super, takže veľký potles pre našu Martinku. Tátož má už 32 rokov. Prezivku má Gargamel, lebo na prvých pretekoch sme museli nejakú prezivku, tak ma napadlo toto. Je už chudák starý, ale doma je nachystaný nový traktor, 200 koňový motor, takže jak dožijeme, my sa dostaneme na budúci rok predstaviť. A som minulý rok nebol, lebo ja som mal úraz, tak som bol na. Takže po druhýkrát, vážený Gargamel, aj s našim súťažiacim si zaslúži od vás veľký potles. Toto bol prvý ročníkový hlavný víťaziaci. Dnes po druhýkrát na štartovacej čiare. Na to, takže potles! Tak to bol štart hodný víťaza prvého ročníka Traktorovice. Tu v Valej Čiernej a hneď stuvačka, ľavá zadná, výborne, otočka okolo gumy. Kruh zabudol, takže bohužiaľ pripočítavame 10 sekúnd. Vážení, nesmiete zabudnúť na tú gumu, musíte spraviť kruh okolo gumy. Minulý ročníky, ale zatiaľ Gargamel má super čas, takže poďme si to pozrieť, ale koľko sa si spraví teraz? No dobre, takže máme čas, viete aký? 2:30 a ideme na vlny. Dobre. A ideme, takže veľký potles, vážený, toto je Gargamel, čas tu máme 2:42, zatiaľ najlepší čas, poďme, potles, vážený, 2:45, pridávame, čas 2:50, 51, teraz, 2:51:99, zatiaľ najlepší čas, 2:51:99, ten si zaslúži veľký potles pre Gargamela. Vážený, toto je Aligátorik, veľký potles, poďme, 4x4. Ideme na vlny, už kázáme do tej vody, poďme blato, ľavá, pravá, ideme dole, plný výkon, čas je super. Pridávame, ideme na to, 2:52, 2:53 a poď teraz, takže čas 2:54:70 si zaslúži od vás veľký potles, 2:54:70. Áno, pivko, guláš, takže to môžeme odštartovať všetci spolu v rámci ťahačky. 3, 2, 1, poďme na to, pozbudzujeme svoje mužstvo, poďme, ťaháme. A poď, Ačko, ťahaj, a výborne, Ačko, veľký potles pre túto partiu. Super chlapi, boli ste výborní, nech sa páči.